Vítam ťa pri dnešnom videu, kde si predstavíme predný fasciálny meridián, alebo teda prednú fasciálnu líniu. Toto video je zo série fasciálnych reťazcov, alebo meridiánov či línií, ktoré nám pomáhajú sa na telo pozerať z uhlu prenosa napätia. Je to taká mapa, ktorú môžeme použiť, aby sme vnímali, ako naše telo spolu komunikuje, ako jednotlivé veci spolu súvisia. Že keď dvíham koleno ku bruchu, nezapájam len svoju nohu, ale zapájam samozrejme aj svoje brucho, zapájam všetko možné v tomto fasciálnom meridiáne. Začneme tak ako každé z týchto videí proprioceptívnou stimuláciou. Takže sa poď prosím postaviť. A kľudne sa postav na šírku bokov. Daj ruky do svojej hlavy, rozpust si ideálne vlasy a poškrapkaj svoju hlavu. A úplne jemne a príjemne pomasíruj tvoju kraniálnu fasciu. Predný fasciálny meridián robí takú jemnú slučku okolo našej lebky, ale tým, že všetko so všetkým súvisí a k tomu škrapkanie hlavy je nekonečne príjemné, tak prečo nepoškrapkať celú svoju hlavu? A teraz sa prosím dostaň až do bodov tesne za tvojimi ušami. Je tam taký kostnatý výbežok, nastojiť proces a tam začne jemne krúžiť. Keď ti ukážem na mne, neviem, či to uvidíš, tak tesne za tvojim úškom je taký kostnatý výbežok. Potom pôjdeme jemne poklopkať kývač hlavy. To je ten obrovský sval, ktorý keď nakloníš hlavu, tak ti tu vybehne ako nádherná struna. Takže kľudne naklop hlavu a párkrát poklepkaj jednu stranu, ako keby na teba pršal letný dážď, taký ten príjemný, hrejivý a voňavý. A potom si otoč hlavu a párkrát poklepkaj tú druhú stranu. Tu skľudne obe naraz, keď už vieš, kde trasuješ, môžeš mať hlavu vycentrovanú. Následne prejdeme na našu hrudnú a kľúčne kosti, že do centra nebudem môcť ťukať, lebo by som možno prerušila kvalitu zvuku, keďže tu mám mikrofón, ale ty kľudne ťukaj pozdĺž celej tvojej hrudnej kosti a pozdĺž tvojich kľúčnych kostí. To je miesto, ktoré proste súvisí jednak s predným fasciálnym meridiánom, ale i s rôznymi bodmi, ktoré náš nervový systém ukľudňujú. Že keď máš niekedy chvíľku, že potrebuješ sa ukľudniť, tak možno skús poklopať po tvojich hrudných kostiach, po tvojej hrudnej kosti, po tvojich kľúčnych kostiach, pod, nad, v oblasti prsných svalov. A potom pod na tvoje brúško. A to len tak pohľadíme, ako keby sa teraz dobre najedla. Rozkrúž v smere hodinových ručičiek. A potom sa poď ohnúť, sadnúť si dole ako na židlu a tým prepojíš svoje brúcho so svojimi stehnami a poklopeme kvadricepsy. Kľudne to sú obrovské svalové skupiny, takže také pestičky a jemne ich naklepaj. Stimulujeme väčšie svalové skupiny väčším tlakom, väčším signálom a menšie svalové a fasciálne skupiny takým menším signálom. A cez kvadricepsy potom prechádzame na naše holenie, tu môžeš napríklad pošúchať. A potom prejsť na tvoje nárty do kontaktu dlane nárty. Uvoľni svoje boky, uvoľni svoju hlavu. Daj si nádych a výdych. To by bol povrchový fasciálny meridián a my sa teraz ešte pôjdeme pozrieť na hlbokú dráhu tohto fasciálneho meridiánu. Predstav si, že teraz máš svoje ruky, pod nimi kožu alebo ponožky, pod nimi kožu a pod kožou sa rozlievajú rôzne vrstvy myofascií. A my pôjdeme do tej hlbokej. Tú povrchovú sme si prešli a predstavovali teraz. Ty teraz zapoj svoju vizualizáciu a poď hlboko pod kožu. Cez tvoje nárty, holenie. Prechádzaš opäť na svoje kvadricepsy. Hlboko až do tvojho brúška. A tu nás sa naozaj hodne rozdeľuje predná
povrchová a predná hlboká línia, keďže hlboká ide až do našich orgánov, ide podne, takže si predstav, že sa sklzáš pod všetky tvoje střeva a ideš až smerom k páteři, dnu, na tvoje žebra daj ruky. A poďme rozkrútiť naše žebra z jednej strany do druhej, pretože náš predný fasciálny hlboký meridián súvisí s našou bránicou, s našimi pľúcami a srdcom. Naše najesenciálnejšie orgány sú práve ochránené hrudným košom, v ktorom keď sú nejaké adhézie, blokády, restrikcie, tak je limitovaný ich prirodzený pohyb. Takže skúsime párkrát takto stimulovať, sice externe, ale s myšlienkou, že sa sústredíme na práve tie vnútorné orgány. Predstav si svoju bránicu, svoje pľúc a svoje srdce v tejto oblasti tela. No a potom sa náš hlboký meridián šplhá k nášmu jazyku. Čiže dneska budeme trénovať rôzne srandy s našim jazykom, nájsť stred a skús teraz vyplaziť jazyk najviac, ako ti to ide. Úplne najviac, ako keby ho chceš vyplaziť až po tvoje kolená. Keď sa na teba niekto bude divne pozerať, tak si z neho urob srandu, že však aj ty máš jazyk, môžeš ho vyplaziť. Je to tréning svalov nášho jazyka. Že jazyk je sval ako kvadriceps, ale iného formátu a má iný účel. Ale tiež občas potrebuje tréning. Takže poď ešte raz poriadne vyplaz svoj jazyk von. A pri tom vyplázaní vydýchneš. Budeme trénovať niečo ako levý dých. Takže nádych je cez nos. A výdych vyplazuješ jazyk a vydychuješ. A poď ešte jedenkrát. Nádych cez nos a hlboký výdych cez vyplazený jazyk. Výborne. Tak to by bola jedna dýchovka, ktorú dnes budeme robiť. A druhá je, že svoj jazyk stočíš do ruličky. Ako keby si išiel tvarovať svoj jazyk ako tako. Ten mexický pokrm. Tvoj jazyk bude tvoriť takú ruličku, cez ktorú budeš vdychovať dnu. Pokiaľ by ti jazyk nešiel takto skrútiť, tak sa s tým netrába. Skús proste ho len nejak natvarovať, tak aby si posilnil aj svaly, aj tie mikrosvalíky v jazyku. Takže skús zarolovať svoj jazyk do ruličky a potom vdýchnuť ako cez slamku, ako by si bol kolibrík alebo sosal svoj obľúbený nápoj cez ruličku jazyka. A výdych je pusou, ktorá je v tvare O. A poď párkrát skúsiť nádych cez ruličku jazyka a výdych pusa v tvare O. Tak, tieto dve dýchovky nás dnes čakajú aj v našom krásnom flow. Poď teraz postupne začať a prejdi do hodzakého sedu a budeš dnes potrebovať nejaký pások, môžeš kľudne zobrať elastický pások, čo bude ideálne, nejaký teraband alebo to, čo používaš ako elastický pások, pokiaľ máš. Keď nemáš elastický pások, kľudne zober tvoje legíny. Hej, kľudne zober nohavicu od legín, opasok, čokoľvek, rukav od mikiny, všetko bude v pohode. Sadni si tak, aby ti bolo príjemne, kľudne použij blok na sedenie, pokiaľ je to aktuálne pre teba preferované. Pokiaľ máš široký pások ako ja, ideálne si ho prelož na polku po pozdĺžnej strane. Pôjdeme sa zamerať na vrchol našej fasciálnej línie, na náš kývač hlavy. Ten krásny predobočný sval nášho krku. Daj prosím svoj pások za hlavu. Ruky kľudne povedľa tela, respektíve povedľa tvojich uší a zaťahni hlavu dozadu. A potom ho pusti dopredu. Tento cvik volám želva. Zaťahuješ hlavu do kruníře a potom ho vyťahuješ von z kruníře.
Zaťahneš hlavu do krúnych žebráda ku krku, hlava tlačí do pásku a potom hlavu pustíš. Pokiaľ máš elastický pások, on ti kladie istý odpor, takže keď hlavu púšťaš, tak v podstate nemusíš vynakladať žiadnu námahu, aby šla hlava dopredu a musíš vynakladať docela veľkú námahu, ako ideš hlavou dozadu. Vo svojom tempe urob si odpor, aký chceš. Tak veľmi ako ťaháš rukami dopredu, taký veľký máš odpor. Takže si to nastav tak, aby si to zvládal v pohode. Brada ku krku a hlava dopredu. Pokiaľ zvládneš, tak zmáčkni ruky úplne k sebe, palce sa buď prekryžia, alebo sú vedľa seba a usmerni aj svoj pohľad, prosím, na tvoje palce. Konvergentné videnie. Dopredu, dozadu tvojou hlavou. Toto videnie stimuluje isté neuróny v našom mozgu, ktoré takisto je fajn občas trénovať. Nechaj fokus na tvoje palce, nechaj bradu zatiahnutú, ruky ťahajú dopredu a izometrické zapojenie nášho krku. Skúšaj celý svoj posed vzpriamiť. A potom jemne uvoľni svoje ruky a presuň tento pások ako indiánsku čelenku na jednu stranu svojho tela. To, aké dlhú si necháš tvoju ruku, je na tebe, podľa toho, aký odpor si chceš vytvárať. Pokiaľ sa ti bude šmýkať čelenka z tvojej hlavy, kľudne to poupravuj. Jedna ruka môže byť vedľa tela. Pôjdeme sa pozerať do strany, kde nemáme naše ruky. Nádych je zde na centre a s výdychom rotujem hlavu a snažím sa pozrieť do strany. S nádychom potom idem na stred a s výdychom rotujem hlavu a snažím sa pozrieť do strany. Nádych na stred a s výdychom pohľad do strany. Poď párkrát takto vo svojom tempe. Skús udržať hlavu v tom zasunutom krúníži brada u krku. Potom ostaň na strane a skús precítiť tvoju stranu krku, kde sa nepozeráš, ako sa naťahuje, ako je predĺžená, ako funguje, ako sa zapája. Aký odpor svojimi rukami kladieš? A potom nájdi stred. Prechytíme šelenku si z druhej strany. Ruky budeš mať presne na opaku, trošku roztúchaš svoje vlasy. A pôjdeme to isté. Opäť si nájdi adekvátny odpor. Zatiahni bradu. Zrovnaj sa. Kľudne si ukotvi ruku, ktorú nepoužívaš na držanie pásku. Nádych na strede a s výdychom do rotácie hlavy. Nádych na strede a s výdychom sa hlava rotuje. Dozeráš do strany. Nádych stred a s výdychom pohľad ponad rameno. Skús pritom nevystrkovať svoje žebra a nehať tvoj krk, aby pracoval. Ešte je to taká aj super antivrásková terapia, ako naťahuješ aj svoje čelo pod páskom. Potom ostaň na strane a chvíľočku ťahaj rukami do tvojho čela a ťahaj bradu ku krku, ale nenechaj si hlavu zatiahnuť, že príliš extrémne, skús držať v tej neutrálnej polohe. A opäť precíť svoj krk. A potom uvoľni, daj pások stranou, čo zatiaľ nebudeme teraz potrebovať. Pôjdeme pohyby bez pásku, iba úplne na voľno. Poď hlavou zo strany na stranu v celom rozsahu ponad ľavé a ponad pravé rameno. Ako by tvoja hlava bola svetlom majáka. Skús nechať hlavu zasunutú, pekne v krúníži brada u hrudníku a pohľad presne pred seba. Tvoje oči akoby laserovo skenovali jednu horizontálnu čiaru. Brada nejde nižšie a nevyššie. Potom prosím osaď nad pravým ramenom, sklop bradu ku krku. Ideme pohľady do diagonály od pravého ramena do ľavého horného rohu. A poď párkrát takto. Pravé rameno a ľavý horný roh.
A skús vnímať tvoj krk, ako na stridačku zapájaš jeden kývač hlavy a následne predĺžuješ druhý. Vždycky jeden sa skracuje, druhý predĺžuje. To napôsobia protichodne. Kľudne si podrž s bradou u krku. Daj si nádych a výdych. A potom kľudne podrž aj hore u stropu. Alebo v tvojom hornom rožku. A následne len sklop bradu smerom k ľavému ramenu. Daj si nádych, výdych a prechádzame na opačnú diagonálu od ľavého ramena do pravého horného rohu. A opäť poď párkrát takto. Tento sval sa tiež nazýva sternokleidomastoid, znamená, že sa upína na sternum, hrudnú kosť, kleidum, kľúčnú kosť a mastoid, ten výbežok za našim uškom. Takže má u nášho hrudníka dve hlavy a práve aj tu s týmito dvoma hlavami pracujeme v tomto diagonálnom cviku. Ďalšíkrát si kľudne podrž u tvojho prsného svalu, u ramena, nádych, výdych. A potom stoč hlavu smerom do pravého horného rohu a aj tu si daj nádych a výdych. A potom hlavu vycentruj, zaťahni a navnímaj, ako sa cíti tvoja hlava v priestore po všetkých týchto rôznych cvikoch. Aj keby si skončil video tu, tak je to úplne v pohode, pretože práve si doprial riadnu dávku fajného pohybu. A my budeme pokračovať tým, že si ľahneme na záda a zameriame sa teraz na spodnú časť našej prednej fasciálky, na naše chodidlá. Vezmi určite k ruke blok a poď si ľahnúť. Nájdi absolútny komfort, kľudne si preskenuj iba vo svojej hlave tú prednú fasciálku. Cez tvoje nárty, holene, kvadriky, tvoju pánev, celé brúcho, až po tvoje orgány, tvoje pľúca, bránicu, srdce, tvoj jazyk, tvoj krk. Nádherné. A poď zapoj tvoje chodidlá. Zatlač do nich a postupne prosím vyroluj zadok nahor. Zober k ruke blok. Hoď bloček pod svoju kosť krížovú. Kľudne na strednú výšku, pokiaľ môžeš. Budeme začínať v streči našich holení. Čiže ťa poprosím, pravá noha sa posunie viac do centra ťažiska. Ľavá noha sa dvihne jemne nahor a zapri končeky prstov a čo najviac plochy nártu, čo môžeš do podložky. A potom sa snaž akoby vytiahnuť tú nohu do dĺžky. Akoby chceš odtiahnuť tvoje prsty od zadku, ale oni sú na zemi a tým pádom sa takmer vôbec neposúvajú. Ale chceme vygenerovať tlakoťah. Môžeš, pokiaľ budeš chcieť jemne naklápať z malíkovej strany na palcovú, nájsť si rôzne línie ťahu. Navnímať, ako sa napätie prenáša cez tvoju prednú stranu nohy. Možno kde držíš viac napätia. Či na malíkovej, či na palcovej strane. Stiahni bradu ku krku, predĺž si svoju hlavu. A potom poď uvoľniť tvoju nožku, vystri nohu nahor do stropu, len rozkrúž kotníček. Do jednej, do druhej strany. Uvoľni prstíky, ktoré boli teraz tak zmačknuté. A potom poď položiť nohu na podložku. Vystriedame strany. Pravá noha sa dvihne jemne nahor a zapriem končeky prstov do zeme. Nechám čo najväčšiu plochu nártu na zemi takisto. Nechávam jemný tlak, iba jak je noha položená a potom odťahujem nohu od zadku. A chvíľočku dýcham. Kľudne pokiaľ cítim adekvátny ťah presne v tej polohe, čo som našla, ostanem tam. Pokiaľ chcem zmeniť, môžem začať hojdať od malíka k palcu. Nachádzať si trošku iné uhly. Vyloženie na tebe, ako si to urobíš.
Nájdi svoj dých, ktorý ti pomáha, i keď možno sú tieto polohy nepríjemnejšie. Sú to veci, ktoré nerobíme moc často. Dosť špecifické cvičky. Že možno tam nachádzaš zaujímavé vnemy. Nechaj tvoj dých byť tvojou kotvou. A potom povol svoju nohu vystriu nahor, rozvoň svoje končeky prstov, kľudne rozkývaj svoj kotníček. Daj si pár krúžkov. A potom polož nožku na podložku. Zatlač obe chodidlá do zeme a dvihni zadok od bloku. To je výdych. S nádychom položíš smerom k bloku. Výdych je čo najvyššie od bloku a nádych je zadok opäť na blok. Poď niekoľkokrát takto. Snažíme sa pohybovať v maximálnom rozsahu pohybu, čo stimuluje oblasť nášho mozgu nazývanú cerebellum. A to je oblasť, ktorá je mimo iné zodpovedná takisto za rovnováhu, ktorú my dnes budeme hodne potrebovať. Takže sa snažíme už tu na naše telo pripraviť na to, že čo sa bude diať? Nastimulovať neuróny v podobnej oblasti. A takisto v tej maximálnej oblasti viacej zapájame prednú líniu našich kyčlí. Takže sa snažíme maximálne predĺžiť prednú stranu našich nôh. Poď dvihnúť nahor chvíľu, kľudne podrž. Dvihni zadok čo najvyššie. A potom polož zadok k zemi a skús vystrieť svoje nohy. V takej vyvýšenej polohe, ako keby tvoje nohy tvorili most nad tým blokom. Daj si nádych a výdych. Možno sa jemne pohojdáš zo strany na stranu. A potom poď opäť prosím pokrčiť svoje nohy. Dvihni zadok z bločku a daj blok stranou. Zlož sa na svoj zadok a dvihni nohy do výšky. Tvoje chodidlá smerujú do stropu a našponuj špičky. Špičky smerujú vysoko. Celý čas si predstavuj, že si teraz na tréningu medzi balerínami a musíš mať úplne našponované špičky, najviac ako ti to ide. Jedna noha smerom k podložke, výdych, nádych nahor. Opačná noha smerom k podložke, výdych a nádych nahor. Ruky môžu podporovať tvoj zadok, pokiaľ budeš chcieť, alebo skôr tvoje spodné záda, že si ich dáš pod zadok, vytvoríš si taký démantík alebo trojuholníček a vyzdvihneš tak jemne svoj zadok, aby si vyhladila svoju lordotickú krivku. Pokiaľ to nepotrebuješ, kľudne môžeš mať ruky na tele, môžeš ich mať rozpažené v T. Vyloženie na tebe, čo ti teraz pasuje. A skús sa zamerať na to našponovanie nôh. Snažíme sa markantne zapojiť a predĺžení našu prednú fasciálku na nohách. Výdych dolu, nádych hore. Pokiaľ chceš, potom pôjdeme s oboma nohami smerom k zemi a smerom nahor. Kľudne ostaň pri striedaní svojich nôh. A nechaj obe nohy našponované najviac, ako ti to ide. Stále plynulý dých. Výdych dolu a nádych nahor. Viacej zapájame aj naše brúško. Ešte na ňo príde rada. Ešte jedno páčko. A ďalšíkrát nechaj tvoje nožky pahánúť dolu. Vystri ruky nad hlavu, nádych. A s výdychom rolujeme nahor do sedu. Kľudne ruky vyťahneš nad hlavu. S ďalším výdychom roluješ dolu. Vyťahneš ruky nad hlavu, nádych.
S výdychom stúpeš nahor do sedu. Pokiaľ by potrebuješ, kľudne sa chyť svojich nôh, ako klesaš, alebo prejdeš napred lakťa, potom sa položíš dolu, nádych vystrieš ruky, s výdychom prejdeš napred lakťa, vytlačíš sa do sedu, dvihneš ruky. Úplne v pohode tak, ako ty potrebuješ, aby si ten cvik robila s dobrou formou a aby ťa to bavilo. Vyhnúť nahor a položiť dolu. Skús sa vždy úplne krásne spriamiť. Natiahnuť ruky aj dole, aj hore. Braví si ma, poď položiť dolu. Teraz prepojíme tieto dve oblasti, naše ruky, naše nohy. Dvihni prosím tvoje ruky smerom do stropu alebo do neba. Dvihni tvoje nohy tak, aby kolena boli nad bokmi a päty vo výške kolena. Potom, prosím, odtiahni pravú ruku od pravého kolena do dĺžky. Nádych a s výdychom na stred. Následne ľavá strana, ľavá ruka, ľavá noha do dĺžky a na stred. A potom obe do dĺžky a na stred. Budeme takto striedať. Pravá strana do dĺžky, na stred. Ľavá strana do dĺžky, na stred. Obe a na stred. Pokiaľ chceš, môžeš len pokladať nohu smerom k zemi a robiť to tak menej náročné pre tvoje brúško. A pokiaľ chceš, vždy vystieraš nohu až úplne do najďalej od zadku, ako ti to ide, a držíš tvoje ukotvené koleno u tvojho brucha. Respektíve nie u brucha, ale nad tvojim bokom, v právom úhle. To je docela náročná časť toho cviku, že nejdu kolena k bruchu, ale práve ich držíme v úhle. A opäť nechaj tvoj dých byť tvojou kotvou. Posledná séria. Ako vystrieš nohy, ruky do dĺžky, ostaň tam. Ponaťahuj sa, vyťahni nohy z tvojej pánvy, pohojdaj pánvou. Vyťahuj ruky z tvojich ramien. Ako by chceš úplne sa vystrieť, ako by si ráno vstal alebo vstala. Chceš sa ponaťahovať. Nájsť svoju maximálnu dĺžku. Dopraj si veľký nádych. A s výdychom sa budeme rolovať nahor opäť do sedu. Tentokrát poď prosím zarolovať aj svoje nohy pod seba a prejdeme do štvornožky. Párkrát mačka kráva v tvojom vlastnom tempe, prevlníš záda. Nádych do kravy, vychutnaj si, ako sa brúško teraz krásne predĺžuje. Strečik. A s výdychom do kočky brada ku hrudníku, lopatky od seba. S nádychom otváram hrudník a s výdychom rozširujem ramena od seba, brada ku krku. Nádych v krave a výdych v mačke. Budeš chcieť, kľudne si do toho pridaj niečo svoje, môžeš povrtieť zadkom, pridať si také cikcaky, môžeš rozhodať svoje žebra, pokrčiť niekde svoje lákte, pridať si krúžok, štvrťkruh, špirálku, to, čo by tvoje záda, tvoje telo dnes potrebovali. Potom poď prosím nájsť stred. Zopakujeme si náš cvik žalova. Zatiahni lopatky k sebe a dolu. Stiahni
I akoby ich chceš zažehliť na tvojich zádech, aktivuj svaly v tvojich podpažích. Vyhrň žebra smerom nahor dozad, brúško zapojené, neutrálna pánev. Spúšťam hlavu dole, potom ho ťahám nahor, brada ku krku. Spúšťam hlavu dole, ako by sa chcem dotknúť nosom podložky. A potom vyťahujem hlavu nahor, brada ku krku. Poď niekoľkokrát takto vo svojom tempe. Spustím hlavu dole a potom ťahám hlavu nahor. Celý čas nechaj tvoje lakte dopnuté, ruky sú vystreté, lopatky sú aktivované. Nechávame náš krk pracovať. Nenechávame naše ramená, naše ruky kompenzovať za náš krk. Kľudne môžeš ísť s nádychom dolu a s výdychom brada ku krku, ako by ho chceš dotiahnuť čo najviac ku krku. A potom nechaj svoju hlavu u krku v tejto neutrálnej polohe. Chvíľu vydrž. A pokiaľ chceš, skús odkročiť do plenku. Celý čas nás teraz predná fasciálka bola taká vystavená nahor a teraz nás musí držať proti gravitácii. Nádherné zapojenie. Drž hlavu, drž lopatky. Všetko sme krásne nastavili, zapojili, aktivovali, aby nás to tu mohlo podržať. A nepúšťaj tú hlavu. To je najčastejšie, čo vidím v plenku, že ľudia púšťajú hlavu dole, tak ju nepúšťaj dole. Drž ju línii, posilňuj svoj krk. Veľký nádych. A s výdychom dvihni boky nahor do strechy. Prešlapni nožky, pokiaľ chceš. Uvoľni hlavu. Rozhojdaj boky. Pôjdeme opäť. Väčší fokus na prednú fasciálku aj v tejto polohe. Dvihni prosím tvoju ľavú nohu nahor. Obrať končeky prstov do zeme. Iba jemne polož tvoje končeky prstov a tvoj nárd na podložku. A môžeš opäť pohojdať z palcovej na malíkovú hranu. Zase je to fokus na náš nárd, našu holeň. Môžeš cítiť prenesené napätie smerom nahor ku kolenu. Asi najväčšie v oblasti medzi tvojimi kotníkovými kôstkami. Pokiaľ beháš po asfalte, tak tento cviček hodne doporučujem. Potom poď zmeniť nožky. Ukotvi svoju ľavú nohu, práva noha sa dvihne jemne nahor a položí sa na podložku prstami a nártom. A skús naozaj, že netlačiť, nie je to o tlaku. Tá noha má dosť tlaku už iba tým, že na ňu pôsobí gravitácia. Skôr buď v jemnom tlaku a iba nakláňaj od malíkovej na palcovú hranu. A potom daj obe nohy na podložku normálne a polož kolena na zem. Poďme si sadnúť na päty. Pôjdeme ešte chvíľu pokračovať v tomto fokuse. Jak sedíš na tvojej ľavej pete, tak presuň svoju váhu na ľavú petu a polož tvoju pravú nohu pred teba. Ideálna vzdialenosť tohto divnosedu, kedy je jedna noha pokrčená chodidlom na zemi, druhá noha je položená, tak je, keď máš tvoju petu cca vzdialenosti tvojho kolena. Ale nemusí to tak byť. Pokiaľ chceš, teraz zober svoje bloky pod ruky, alebo daj ruky tesne pred seba. S nádychom sa dvíham nahor a nárd bude opäť zapretý do zeme. S výdychom sedneš k zemi. S nádychom dvihneš zadok nahor a s výdychom sedneš k zemi. Ešte poď párkrát v tomto dýchu. Pokiaľ by chceš ten dých obrátiť, tak teraz skús obrátiť svoj dých. Výdych je nahor a s nádychom sa dáš dolu. Tak niekoľkokrát. Aktívnejšie zapojenie tej nohy v tomto polohovaní. Takisto je to pre tú nohu docela novinka, často to nerobíme. Ďalšíkrát prosím ostaň hore, končeky prstov zapreté. Opäť môžeš pohojdať nohou, alebo si tu napridať tú trakciu.
tlak a ťah nohou dopredu, ako by ju chceš šmýkať smerom dopredu podložky. Kľudne aj posúvaj po podložke, pokiaľ ti to ide. A následne polož opäť koleno k zemi. Obe kolena na zem, nádych a výdych, sedia na pätách. Presun svoju váhu tentokrát na pravú petu a ľavá noha sa položí smerom dopredu. Opäť nájdi si vzdialenosť takú, aby tebe vyhovovala. Mne vyhovuje to, keď je peta cca v línii kolena, alebo stred chodidla v línii kolena. Môže ti vyhovovať niečo iné. Kľudne zober bločky, pokiaľ chceš, alebo len zapri končeky prstov do zeme. Dvíhame zadok nahor, nadych a s výdychom klesám opäť k zemi na svoj zadok. Dvíham zadok nahor a potom klesám dolu. Poď párkrát takto vo svojom tempe. Cviček volám spiaci plameniak. Strašne sa mi to páči. Tak skús naladiť ladnosť plameňáka. Pokiaľ potom budeš chcieť, tak obrátiš tempo svojho dýchu alebo smer svojho dýchu. Ideš s výdychom nahor a s nádychom dolu. Ďalší klad kľudne ostaň hore. Pohľadaj svojimi bokmi. Môžeš sa navážiť jemne spredu dozadu. A potom môžeš skúsiť zatiahnuť tvoju zadnú nohu smerom dopredu. Možno ju aj jemne posúvaš po podložke. A možno nie, vyloženie na tebe. Pokiaľ chceš posúvať, tak vkroč svojou zadnou nohou až úplne dopredu. Predsúpitaj dopredu podložky a poď sa vyrolovať nahor. Dvihni svoje ruky nad hlavu. Veľký nádych. Pozdrav, slnku 1. Sadáme dozadu ako na židlu. Končeky prstov k zemi. Pravá nožka odkročí, práve koleno na podložku. Odopri svoj nárb a dvihni ruky nahor. Nádych. Končeky prstov alebo celé dlane do zeme, odkrok do štvornožky, mačka kráva. Nádych a výdych. Poď dvihnúť boky nahor, prešlapni nožky v streche a potom tvoja pravá noha dopredu, ľavé koleno na podložku, nárd do podložky a dvihni ruky. Nádych. Končeky prstov dopredu podložky, zadná noha vkročí k prednej a dvihni ruky. Nádych nahor. Druhé kolo, ruky do bederných jamiek, sadám dozadu. Končeky prstov k zemi, ľavá nožka odkročí. Tentokrát prosím, nechaj prsty zapreté a polož koleno na zem. Dvihni ruky nahor a navnímaj rozdiel. Natiahni sa. Ukotvi dlane. Tentokrát skúsime odkročiť do plenku. A skús nájsť polohu tvojej hlavy. Pridáme si náš cvíček. Kolena k zemi, beráda dolu a hlava nahor. Beráda do zeme a potom nahor. Ako by sa chceš dotknúť nosom podložky a potom ho vyťahnuť nahor do línie. Náš cviček želva. Tentokrát trošku opäť náročnejšej polohe. Potom nechaj tvoju hlavu vyťahnutú hore a postupne klesni až na tvoje brúško. Zatiahni dlane do kobry, odopri nárty a otvor svoj hrudník. Nádych. A s výdychom dolu. Poďme ešte 2-krát. Nádych, zaťahujem dlane, otváram svoj hrudník, dvíham sa hore. A s výdychom dolu. Poď posledný. Nádych nahor, vychutnaj to, daj si úsmev. A s výdychom dvihneme do strechy. Prešlapni svoje nožky, pokiaľ chceš. Potom ľavá noha vkročí k rukám, práve koleno k zemi. Nechaj prsty zapreté a dvihni ruky nahor. A následne pod dlaňami dopredu podložky. Zadná noha vkročí k prednej a dvihneme ruky nahor. Nádych. A začíname náš dnešný flow. Poď sádam dolu. Končeky prstov k zemi. Pravá nožka odkročí, práve koleno na zem. Dvihni iba svoj trup a ruky prídu na naše boky. Pohojdaj bokmi, nájdi svoju neutrálnu pánev. Kľudne môžeš mať prsty zapreté či odopreté, to je vyloženie na tebe.
Pokiaľ máš citlivé kolená, ideálne zober niečo pod tvoje koleno, či už dečku, mikinu, vankúš, čokoľvek. Pokiaľ cvičíš na tráve, väčšinou je to OK. A poď sa navažovať spredu dozadu. Párkrát prenesiem váhu spredu dozadu a snažíme sa naťahovať prednú líniu našej pravej nohy. Úplne našich kvadríkov, flexory kyčle. Nehaj tvoj zadok v neutrálnej polohe. Neskúšaj ísť do takého, že žebra proste vyšpulíš, zadok nič. Skús mať aktívny zadok v neutrálnej polohe a práve markantný fokus na prednú kyčel. Ostaň tak v 20 až 30% rozsahu. Dvihni ruky nahor. Nádych. Rozťahni do dvojitého V. Výdych. Nádych na strede a s výdychom do rotácie. A poď párkrát takto. Nádych, stred, výdych, rotácia. Tá rotácia je iba na efektívne, ešte efektívnejšie predĺženie prednej línie našej kyčle. Skús byť v takom rozsahu tej polohy, aby si cítila, že sa ti naťahuje, alebo že cítiš vnemy tejto časti tela. Ostaň prosím v rotácii, rozpaž ruky. Poď sa pozrieť na tvoju ľavú dláň. Opäť naťahujeme náš kývač hlavy. Ľavá ruka potom na kosť krížovú a pravá ruka nahor do záklonu. Obrovské natiahnutie prednej pravej fasciálky. Nádych. S výdychom pravá ruka k zemi a ľavá nahor. Zrotovaný výpad. Daj si nádych a výdych v tejto polohe. A potom ľavá noha, predná noha vkročí smerom dozadu, položíme špičku na špičku, nohy budú v takom diamantovom tvare. Otvor hrudník, daj sa obrovský nádych, otvor svoju prednú fasciálku, svoje predné telo. A potom obe ruky k zemi a ľavá noha vkročí na vonkajšiu stranu našich dlaní. Rozhodaj svoje boky, keď chceš preniesť váhu spredu dozadu. Nájdi si komfort v polohe jašterice. A potom pôjdeme zaprieť zadné prsty do zeme. Dvihnem koleno od podložky. Položím koleno k zemi tak, aby som nebola na češke, ale tesne pred ňou, na kvadricepse. A následne dvíham petu smerom k zadku. Neviem, či to vidíš z tohto uhlu, ti ukážem ešte zo strany. Čiže dvíham koleno nahor, položím koleno a dvíham petu a špičku smerujem ku stropu. Položím nohu, koleno od zeme, položím koleno a špička ku stropu, peta k zadku. Niekoľkokrát vo svojom tempe. Potom skús podržať petu u zadku, pohrať sa s tým maximálnym aktívnym rozsahom. Možno cítiš už na predĺženie kvadríku. Nechceme ísť do krča, takže to nepreháňaj. Nádych, s výdychom zapriem prsty, natiahnem nohu, ťahám petu od zadku, ako by si chcem zatlačiť petou do zeme. A potom sa poď postaviť do bohyne. Ukotvi svoju zadné celé chodidlo a dvihni do bohyne. Daj ruky na tvoje nohy. Tu napôjdeme ten levý dých. Kľudne sa jemne predkloň, nádych cez noc a výdych pusou s vyplazeným jazykom. Opakovane niekoľkokrát v tvojom tempe. Nádych nosom a výdych pusou s vyplazeným jazykom. Najviac ako ti to ide. Naozaj potrenuj svoj jazyk z kúzov vytiahnuť do najdlhšieho formátu. A s tým výdychom vtiahnuť tvoje brucho smerom k páteři a nahor pod žebra. Zmáčknúť svoje žebra. Pomôcť čo najviac vzduchu vytlačiť z tvojich pľúc. Naozaj efektívne vyprázdniť všetky pľúcne mechúriky. Pokiaľ máš niečo, čo ťa aktuálne v živote štve, tak to skús takto vydýchnuť poriadne von. Ešte jedenkrát. A potom sa poď predkloniť.
Široký stoj rozkrčný, predklone pohojdaj bokmi, žebrami. Uvoľni svoju hlavu. Môžeš stať pár takých vláčnych výpadov z nohy do nohy. Prevoľniť svoje boky ponad jedno chodidlo a potom ponad druhé chodidlo. Nechať svoje žebra byť unášané sprava doľava. A potom sa nechajú niesť smerom dopredu podložky. Obe končeky prstov ukotví orámuj svoje chodidlo. Dvíhame nahor vysoký výpad. Nájdi svoj vysoký výpad, daj ruky na boky. Prenesieme váhu do lietadla. Prenášam váhu do ľavej nohy, stúpam do nej a snažím sa dvihnúť pravú nohu čo najvyššie. Päta smerom do stropu, ale boky sú neutrálne, preto tam máš tie ruky. Nádych. A s výdychom ide práve koleno ku brúšku. Kľudne cez medzikrok. Vyťahni koleno k bruchu. Kľudne si ho tam pridrž podľa maximálneho rozsahu. Navnímaj svoj maximálny pasívny rozsah, kde sa dostaneš, keď použiješ ruky. A potom poď pätou k zadku. A opäť navnímaj, kde sa dostaneš, keď použiješ ruky. Skúsi nájsť, navnímať túto polohu. Zaťahujem akoby koleno do zeme, pätu k zadku a predĺžujem markantne svoje stehno. A potom pôjdeme v aktívnom rozsahu. Pusti ruky, kľudne na boky, koleno k bruchu a potom päta k zadku, špička do stropu. Niekoľkokrát takto. Výdych, koleno k bruchu a potom päta k zadku, špička do stropu. Nádych môžeš dať cez stred alebo vzadu, tak ako ti to sedí. Ďalšíkrát podrž kolienko u brúcha, daj si nádych, výdych. Potom polož nohy na šírku bokov. Fantastika, to by bola prvá strana. Ideme na druhu. Vyhni ruky nahor, doprej si záklon. Predĺž svoje brúcho, svoju hlavu, svoje dlane. A potom klesni dolu. Končeky prstov do zeme a ľavá nožka odkročí. Koleno k zemi. Opäť pokiaľ máš citlivé kolienka a potrebuješ nejaký vankušik, deku, niečo pod tvoje ľavé koleno, teraz vlož. A inak daj svoje ruky na boky. Začíname príjemným navažovaním sa, nájde neutrálnu pánev a potom poď spredu, dozadu, spredu, dozadu. Iba príjemné pokyvovanie, možno cítiš markantný streš na prednú líniu nohy, možno ani nie. Možno si vlastne zrovna v pohode. Čokoľvek cítiš, je to super. Úplne fajn. Si vychutnaj svoj pohyb vo svojom tele. Poď nájsť nejakých 20-30% rozsahu. Dvihni ruky nahor. Nádych, rozpaž ruky s výdychom do V. A potom poď do rotácií. Výdych vždycky do rotácie a nádych na stred. S výdychom do rotácie a nádych na stred. Niekoľkokrát vo svojom tempe. Skús byť v takom rozsahu. Cítiš predĺžovanie prednej strany ľavej nohy. A potom ostaň prosím v rotácii. Rozpaž svoje ruky do tep. Pozri sa na pravú dlaň. Úplne najviac. Potom pravá dlaň na kosť krížovú a ľavá ruka nahor. Maximálny náťah ľavej prednej fasciálky. Nádych. S výdychom ľavá ruka k zemi. Pravá nahor. Daj si nádych a výdych. Nájdi kotvu v ľavej dlani, v ľavej lopatke. A potom prosím odkroč pravou špičkou na ľavú. Smerom dozadu podložky, nohy sú v diamante. Otvor svoj hrudník nahor, daj si veľký nádych. Obe ruky dopredu podložky. Pravá noha vkročí na vonkajšiu stranu pravého zápestia. Poloha jašterice. Uprav svoju opäť polohu tak, aby ti sedela. Kľudne sa návaž spredu dozadu. Jemne posuň svoje koleno niekam. Zapri prsty zadnej nohy, dvihni koleno nahor. A potom ho polož na zem tak, aby si nebola na češke, jablčku, ale na tvojom kvadricepse. A potom dvíham pätu nahor, špička ku stropu. Pokladám pätu k zemi, dvíham koleno od zeme a päta sa tlačí do diaľky. Koleno k zemi, špička do stropu, päta k zadku.
A potom špička do zeme a dvíham koleno od podložky. Niekoľkokrát v tvojom štýle. Pokiaľ zvládneš, kľudne smeruj pohľad tak 20 cm pred tvoje nohy do neutrálnej polohy hlavy. A potom si podrž tvoju pätu u zadku. Špička ku stropu, maximálny aktívny rozsah. Nájdi to. Nie do krču, ale do posilovania. A potom poď položiť špičku na zem, dvihni koleno a odtlač pätu do dĺžky. Prejdeme opäť do bohyne, ukotvíme zadné chodidlo, postavíme sa do strany podložky. Sadni dolu. Teraz pôjdeme sitály. Čiže keď sa náš jazyk zaroluje do takotvaru. Zroluj svoj jazyk do ruličky, nádych je cez zrolovaný jazyk a výdych je, keď je pusa v O. A opäť pôjdeme niekoľko kôl v tvojom vlastnom tempe. Nádych i výdych sú cez pusu, každýkrát v inom tvare. Sitály sa kode páči? Daj si ešte kľudne vo svojom tempe jeden nádych, výdych. A potom prejdi do predklonu. Uvoľni svoju hlavu, boky, žebrá. Dávaš sa spredu dozadu. A potom poď prejsť rukami dopredu podložky, stoč svoje špičky. Nájdi svoj vysoký výpad, poď nahor. Kľudne daj ruky na boky, nájdi svoju kotvu. Pozri na pravú nohu a prenies do nej váhu do lietadla. Nájdi svoje lietadlo. Zadná noha sa ťahá do dĺžky a aj dvíha nahor, ale boky sú v neutrálnej polohe. Nádych zde. S výdychom poď ľavým kolenom k bruchu, kľudne cez medzikrok, keď potrebuješ. A pritiahni koleno čo najviac k bruchu v pasívnom rozsahu. Navnímaj, ako sa tu cítiš, kam sa až dostaneš. A potom poď pätou zadku špičkou do stropu. Spodná noha, markantná stabilita. Zatiahni nohu smerom akoby dozadu. Koleno akoby chceš do zeme tlačiť a nohu smerom nahor. Akoby chceš predĺžiť prednú stranu, takže nejdeme do záklonov, ale skôr sa snažíme markantne predĺžiť túto oblasť. A teraz pôjdeme v aktívnych rozsahoch. Ruky na boky, koleno k bruchu, výdych, nádych cez stred, alebo päta u zadku, špička do stropu. Môžeš ísť vo svojom dýchu, vo svojom tempe, koleno ku bruchu, výdych, nádych, streda, výdych, opäť päta k zadku, špička ku stropu, alebo sa tu nadýchuješ, tak ako ti to zrovna sedí. Poď kolenom ku bruchu, podrž tu. Nádych, výdych. A potom polož nohy na šírku bokov. Bravissimo. Pozdrav slnku. A dvihneme ruky nahor. Opäť prejdi do svojho záklonu. Natiahni sa. Vychutnaj záklon, vychutnaj otvorenie. A potom poď sadnúť dole. Ukotvi dlane do podložky. Odkroč do plenku. Kolena kľudne k zemi. Bráda ku krku. Ako by si želva. Pekne zatiahnutou hlavou a klesaš dolu, lakte k telu a potom zatiahnem dlane dozadu, kobra, veľký nádych. S výdychom podvihnúť boky nahor do strechy, prešlapni kľudne svoje nohy. Ešte môžeš ísť vo svojom tempe 1 až 2 krát.
Dopredu podložky, dvíhaš ruky nahor, nádych. Budem pokračovať vo vedení, ale kľudne poď vo svojom tempe. Odkrok do plenku, s kolenami na zemi, alebo bez, klesaš dolu. Kobra alebo pes hlavou nahor, kedy sa dvihneš na tvoje nárty a otvoríš svoj hrudník. A opäť do strechy. Prešlapneš nohy. Vkročíš dopredu podložky. Posledné kolo. Stretneme sa v prede podložky v vysokej hore. Tadasana, natiahni ruky nahor. Jemne si zopakujeme našu sekvenciu v trošku inej variante. Nádych je zde. S výdychom prosím tvoje ruky na boky, odkroč do vysokého výpadu. Tunák, pravou nohou, teda práva noha je v zade podložky. Tu nájdi svoju neutrálnu pánev. Predné koleno nad predným kotníkom. Zadná päta je od zeme. Nájdi svoj balans, pokiaľ môžeš, oba boky smerujú dopredu. Sádneš dolu, dvihneš ruky. Nádych, s výdychom otvoríš do dvojitého V. Nádych a s výdychom rotácia do strany. A na stred markantne zapojená práva polka zadku. Výdych do strany, nádych na stred. Ostaň v rotácii, poď rozpážiť ruky do ten. Natiahni sa do stran, mrkni na ľavú dlaň. Ľavá ruka na stehno, na kosť krížovú alebo na ľavé hemíky. Práva ruka nahor, veľký nádych. Práva ruka do zeme, ľavá ruka nahor. Ukotvená rotácia. Nádych, výdych. Možnosť obrátiť do Wild Thing, nemusíš to robiť. Kto chce, ľavá špička za telo. Merene si váhu do pravej ruky a pokladám ľavú špičku za telo. Dvíham zadok, boky nahor. Otváram svoj hrudník svetu. Obrovský nádych. A všetci sa stretneme v streche. Obe dlane, obe chodidlá do zeme. Vyťahnem zadok nahor do stropu. Prešlápnem svoje nohy. Opäť zopakujeme strač pre našu holeň. Poď iba na ľavú nohu. Ľavý nárt sa preklopí smerom do zeme. Môžeš ponatáčať z palca na malíček. Môžeš si zatiahnuť. A potom prosím uvoľni svoju ľavú nohu a vkroč ňou dopredu podložky. Pokiaľ potrebuješ, alebo len chceš, zober bloček. Pod ľavú ruku otvárame do polmesiaca. Pravá noha sa dvíha nahor, otvára sa v boku. Tuná, poď, koleno k bruchu a potom päta k zadku, to, čo sme robili pred chvíľou v stoji. Sme teraz v náročnejšej polohe. Koleno k bruchu a potom päta k zadku. Niekoľkokrát v tvojom vlastnom tempe. Opäť aktívny rozsah pohybu. Ďalšíkrát ostaň pätou k zadku, môžeš chytiť špičku, pritiahnuť nohu k zadku, ťahať koleno do dĺžky. Drž pätu u zadku, sklop koleno ku kolenu a dvíhame do nášho stoja. Päta je stále u zadku. Možno dvihneš ľavú ruku až nahor, nádych a s výdychom do predklonu v tanečníkovi. Ťahám nohu do dĺžky, jemne sa predkláňam, ťahám ruku do dĺžky. Velikánsky nádych. A s výdychom poď na stred, noha k nohe. Prešlapni si, pôjdeme na druhú stranu, ruky do vzpáženia, nádych. Zákloň, keď chceš. A s výdychom dolu. Končeky prstov do zeme, ľavá nožka odkročí. Dvihneme naše boky nahoj, ruky kľudne na boky. Nájdi stred. Prenes váhu, koleno nad prednú šlapku. Zadná päta sa zatlačí do zeme. Ruky dvihneš nahor a rozpažíš do dvojitého V. Nádych a s výdychom do rotácie. Nádych na stred a s výdychom do rotácie.
Rozpaž ruky do tep. Pozri na pravú dláň. Daj si nádych, výdych. Môže ísť ruka na kosť krížovú alebo na tvoje hamstringy. Ľavá ruka nahor. Veľký náťah. A potom ľavá ruka do zeme. Môžeš kľudne položiť na ten blok. A pravá ruka do stropu. Nádych, výdych. Možno zostať tu. Možnosť preklopiť do Wild Thing. Kedy kotva je v ľavej ruke. Pravá noha odkročí za telo a dvíhaš zadok nahor, otváraš srdce nebu. Alebo stropu. Nádych, výdych. Všetci sa stretneme v streche, obe ruky k zemi, obe chodidlá k zemi. Prešlapni nožky. Ostrečuješ tentokrát pravú nohu. Keď chceš, pravý nárca sklopí do zeme, z palca na malíček. Môžeš párkrát prehodiť alebo zatiahnuť smerom dopredu. A potom poď prosím vkročiť pravou nohou smerom k rukám. Keď chceš, zober blok pod svoju pravú dláň. Otvoríme do polmesiaca. Ľavá noha sa dvíja nahor, otvára sa do strany. Päta k zadku a potom koleno k bruchu. Opäť toto kývadlo. Päta k zadku, špička smerom akoby k ramenám a potom koleno k bruchu. Pácha v tvojom tempe. Udrž pätu u zadku, špička sa ťahá do dĺžky. Predĺž svoje kvadriky, svoje brúško. A potom noha, koleno ku kolenu. Stúpam do stoja na jednej nohe. Dvíham pravú ruku nahor. Poď odtiahnuť nohu do dĺžky, do tanečníka. Jemný predklon, ťaháš špičku aj pätu od zadku, ťaháš ruku do dĺžky. Nádych. A s výdychom povolíme. Fantastiko. Poď posledný krát spážiť ruky nahor. Veľký nádych. Zakloníš možno jemne. A s výdychom klesáme dolu. Aj kľudne bločík stranou, polož dlane na zem. Odkročíme do plenku. Kolena k zemi. Odopri nárty. Klesneme až na brucho. Zatiahni dlane. Poď kobra, nádych. S výdychom klesni dole, rozšír svoje ruky na širšie, než je podložka. Daj končeky prstov do zeme a nádych zde. Dvihneme nahor, široká kobra. S výdychom dolu. Potom dvihneš opäť nahor. A tentokrát skús tvoje ruky dať po vedľa tela. Daj si nádych. S výdychom položíš dolu. Ďalší krát, kľudne dvihneme takto. A možno keď budeš dvihneš i nohy. Keby sa snažíš zlietnúť od zeme. Polož na zem. Posledná varianta bude poloha luku, kedy môžeš skúsiť pokrčiť svoje nohy, chytiť svoje nárty, pritiahnuť päty k zadku, ale špičky do stropu, otvoriť svoje ramená. Poloha, ktorá spája všetko, na čo sme doteraz pracovali. Tlačím pánev smerom do zeme, brúško aktívne, zadok aktívny a dvíham nahor. Odťahujem nohy od rúk. Ťahám sa smerom nahor. Úplne otváram svoju prednú, svoje predné zrkadlo. Môžeš sa navážiť, povedať, pokiaľ budeš chcieť jemne. Zo strany na stranu, spredu dozadu. A potom položiť dolu. Kľudne sa polož na svoje pravé uško. Daj si nádych a výdych. A potom len zmeň tvoj ľah a polož sa na ľavé uško. Pripravený, tak sa pretoč na tvoje záda. A poď si vychutnať
svoju šavasánu. Vystri svoje ruky, nohy. Nechaj ich padnúť povedľa tela. A len si dopraj chvíľočku, v ktorej nemusíš naozaj vôbec nič. Akoby počas dnešnej lekcie pracovali na otváraní sa. A teraz to otvorenie využi, aby si z každý pór tvojho tela mohol strebať všetko, čo ti vesmír prináša. Keď budeš pripravený, pripravená, môžeš prešlapnúť, premáčknuť tvoje končeky prstov. Môžeš sa možno natiahnuť rukami nad hlavu, dopriať si dĺžku, pohojdať bokmi. Dať si veľký nádych. S výdychom možno pokrčiť kolená a pretočiť sa na stranu tela. Potom postupne prejsť do sedu, ktorý chceš zvoliť pre záver lekcie. Nájsť svoj neutrálny sed, zatiahnuť bradu. Možno spojíš dlane pred hrudníkom spoločne so mnou, dáš si nádych a s výdychom priblížiš svoju hlavu k svojim dlaniam a k svojmu srdcu. Prepojíš myseľ, srdce a svoje telo a v tom spojení vkročíš do dnešného dňa. S otvoreným srdcom, otvorenou mysľou, otvorenými dláňami. Dávať a príjmať. Namaste.